Počúvajte, ale ja môžem, toto bola naozaj skúsenosť, to sme zažili s Olgou a ja som mala tiež vlastnú, ešte veľ dávno to bolo, keď som sa len tak občas v televízii zjavila a raz som robila externý vstup, teda z externého prostredia, kde ma strihávali do živého vysielania, do takého veľkého programu. Pamätám si, že bola zima, snežilo, bol som takde pod Slavinom, stála vymrznutá celá, furt, tak už idem, ešte nejdem, vymrzla som a potom už ideš, striháme, tak som povedala teda do tej kamery, čo som mala. Naozaj už takáto roztrasená, už keď som to skončila, ten svoj prejav, tak som povedala, Frťana! Jasne, že to tam bolo v tej televízii. Hodnú chvíľu mi to ľudia, pani Vacolová, Frťanka si nedáte? Hodnú chvíľu to so mnou žilo. A dávam si pozor odtedy, vážne. No, ale ja vám poviem môj zážitok z golfu. Sám som hral golf. No, alebo človek hrá proti sebe, alebo proti ihrisku, alebo tak. Aspoň má zaručené, že to vyhrá. No práve, že nie, väčšinou vyhrá ihrisko, pozor. No a, ja tak šach hrám. Ja ťa poprosím o vypípanie, lebo urobil som zlý úder. Uh-huh. A teraz v mysli mi naskočili dve nadávky. Jedna bola ku, píp, a druhá bola pi, píp. A nahlas som vykríkol v tom zmetku, kurva! A keď som si to uvedomil, som sa strašne začal rehotať sám. To je a uvedomil pekné. Si, aký som smiešný. A odtedy, keď poviem púrva, to je slušné. To je vidíš? A ja viem, čo to znamená. A no. Tuším to, a ja budem. No. Lebo to je neškodné. Neškodné, slušné. No, dobre. Ale Ferko Kovar, podľa mňa, je pre nás, musí byť pre nás všetkých nedostižný vzor, lebo on, keď sa naštve do bez seba, tak viete, čo povie. Do frasovej kariky.